Toto je IBM ThinkPad 600X, ktorú som zrepasoval. Je v tom ešte v poriadku baterka. Funguje aj svetlosť, nastavenie svetlosti, displeja, VGA výstup, ako aj cez docking station, ako aj cez notebook priamo, tlačidlo zapnutia, DVD-romka, CD napalovačka, klasická IBM myška, plus k tomu, čo som mal doma ešte takúto guličkovú Genius myšku, ktorá funguje. Má to PCMCIA vstup, tuto, takisto ako aj tu, teda sieťová karta, zabudovaná je Wi-Fi karta na miesto ISDN-ka, teda modemu, nie ISDN-ka na miesto modemu. K tomu je originál IBM klávesnica, ktorá je úplne vyčistená, nemá žiadnu špinu v sebe. Takisto ani notebook neobsahuje žiadnu špinu v sebe, bol celý vyčistený, zrepasovaný. Není na ňom ten gumený, nechutný, potrhaný povlak. Takisto trošku nie úplne podarenie, ale je na tom celkom pekne IBM nastriekané, pričom je to aj originál IBM nálepka, tuto, ktorá má taký vzor na sebe. Celý notebook funguje bez problémov. Mám tu už vopred pripravené programy ako sú OpenOffice, ktorý je vlastne, nie je to poriadne vidieť, moment, ktorý je vlastne náhrada, plnohodnotná náhrada Wordu, na ktorom sa dá samozrejme písať. Moment, tak. No. Mám tu internet cez Wi-Fi aktívnu, čiže napríklad teraz si navolíme internetovú stránku, na ktorej to predávam. Áno, enter. Začneme na celú plochu. Tuto dole je vidieť, je aktívna Wi-Fi-nová sieť Bčková, ktorá funguje bez problémov. Aby sme vedeli, ako ďaleko je anténa. Hore, tam vzadu, pri tom okne, dole naľavo od toho je Wi-Fi. Prečo bliká toľko? CRT je skrz fotoaparát, keďže mám krátky expozičný čas. CRT evidentne nemajú sústavne zobrazenie, majú vlastne len po pásikoch, len pre informáciu. Teraz clonou regulujem. Čiže vlastne tento počítač je vhodný na internetovanie, napísanie, pozeranie DVDčok. Je relatívne malý, aj ľahký, aby som ukázal rozmer. Funguje na ňom standby modus, pozadie, ukladá sa do standby. Dá sa používať samozrejme aj ako počítač, čiže podľa všetkého malo by sa zapnúť. Nie? Či? Áno. Takže funguje aj so zaklapnutom stave a dá sa používať vlastne ako počítač malý prenosný. Má to BIOSovú verziu 1.2.0. Nemám disketovú mechaniku k tomu, aby sa dala updatenúť na 1.2.2, čo bola posledná verzia vydaná na tento notebook. Takže toľko k tomuto notebooku. DVD-romka bola zamenená, teda nie je originál IBM-ácka. Dekel pôvodného notebooku nepasoval, lebo mal inde umiestnené tlačidlo, čo ale mne osobne nevadilo nikdy. Takže tak, baterka je ešte v poriadku, to hneď ukážem. Takže ho vyklopím. A teraz za jazdy vyťahnem elektrickú zástrčku. A ešte som chcel podotknúť, že sú k tomu dva adaptéry. Jeden adaptér a druhý adaptér. Tento adaptér je Euronorma, ktorý má aj zemiaci kolik. A tento adaptér má klasickú normu, dvojžilovú. Ukážka vyťahnutia. Cvak. Obraz stále ide. Takže tak.